Milí moji pacienti, pijete kávu s mliekom alebo bez mlieka? Ako to vlastne je? Káva má antioxidačné protizápalové účinky, pretože obsahuje veľa bioaktívnych látok. Zistilo sa pomocou štúdie Mayo, že má pozitívny vplyv, znižuje riziko cukrovky, ochorenia pečene, cievnej mozgovej príhody, kardiovaskulárnych ochorení. To je pri takej tej optimálnej dávke 3-4 kávy denne. Ale ako to je s mliekom? Keď pridáme mlieko do kávy, čo sa bude diať? Nastane znížené vstrebávanie bioaktívnych látok a ten antioxidačný a protizápalový účinok sa taktiež znižuje. Pomocou veľkej observačnej štúdie, ktorá mala až 46 000 účastníkov, sa zistilo, že pitím čiernej kávy sa znižuje riziko úmrtia o 14%, ale pridaním mlieka do kávy tento pozitívny efekt sa stráca. Takže moji milí pacienti, ako kávičku piť? Bez mlieka alebo s mliekom?